Tu je Mišo a točím další vlog spolu s Vitom, Vitos Games. Ja, čau tě! Takže my se právě nacházíme na cestě domů. Jo. My ještě vidíme už sexy tašku. A to je Mišo. Tak, akorát se nacházíme na cestě domů. Dneska snad ještě něco natočím. Možná to bude prekvapeně. Ale bude to let's play na velmi známu hru, kterou jste už na mém kanále viděli. Ale nebude to Killing Floor. Takže. A viac spoilovat nebudem. Hej, auto. Jo. Tak. Dneska byl celkom pohodový den v škole. Čo ty, Mišo, aký si mal deň? Celkom dobrý, len tá angličina ma trošku usrela. Prečo? Tá spolužiaci tam šalni bavili za seba. Aha. Ale čo keď ukočala. No. Zopakova. No. Ja som mal celkom pohodový deň a ide ďalšie auto. Tamto máme traktor John Deere. No, ktorý vám ukazovať nebudem, lebo ešte ďaleko. Takže, podstatou toho vlogu je nič. Takže len som točil vlog, pretože som sa nudil na ceste domov tuto s Mišom. A tu máme traktor. Takže chvíľu vám ukážem. Jej. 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 Jej, vidno ho či nevidno? Neviem. Neviem na ňu nameriť kameru. Dobre, som sprostý. Ale dobré. Tak. Vidím svoj odraz tašky. V tomto. V telefóne. No takže ako som už povedal, bude dneska nové video. Aspoň myslím, že bude dneska. Keď ho stihnem urobiť, tak bude dneska. Ešte to dám aj na fan Facebook. A keď o tom neviete, pred koľkými, proste som si založil fan Facebook, na ktorom si ma môžete pridávať. Som tam nejak obmedzene okolo tej štvrtej do tej šiestej nejak. Som na tom Facebooku, môžete mi napísať, uvidíte tam novinky, ktoré pridávam ohľadom nových videí, ohľadom toho, čo sa bude diať s YouTube-kom proste, ako budú vychádzať videá a takéto. Takže môžete sa si pozrieť aj môj hlavný kanál, o ktorom asi viacerí viete, pretože je vás tam viac. A do Gameboys.cz už nehľadáme nikoho, pretože sme kompletní. No. To vyznelo trochu čudne, že sme kompletní, ale to je jedno. To teďka neřešíme. Takže sme kompletní, alebo je nás už dostatočný počet, čiže 4. Kto by to bol povedal? No a tam je auto. Jej. No a proste tých dvoch šemena nepoviem. Ale zo Slovenska som tam ja a Frost. Takže ešte dvoch máme z Českej republiky. Dvoch let's playerov, ktorí sú na tom pomerne dobre s nahrávaním. Sa nepodkopuj. A proste sú to tiež začínajúci LPčkari ako my a chceme proste vytvoriť novú komunitu, ani nie, ale proste áno, aj novú komunitu let's playerov. Takže sme založili ten nový kanál Gameboys, o ktorom ste počuli v druhom vlogu. A ohľadne videí, tak na hlavnom kanáli budú vždy tie zábavné videá plus random vlogisky. Možno sa odhodlám robiť aj tematické vlogy, lenže vždy je ten problém, že v random vlogoch natočíte všetko vždy a všade. Napríklad teraz. Ako vidíte auto. Už asi po 50. raz tu ukazujem auto, ale to nie je podstatné. Takže chcel som sa pozrieť na čas. Dobre. Takže ešte máme čas. No a kde som to skončil do prdela? Počkajte, minúta ticha. Aha, už viem.
Dobre, to nebola minúta, ale to jedno. Takže, nám to je Miša. Ale nie, ja už vám to chcem povedať, že čo. Že na tom hlavnom kanáli proste blablabla. A že som sa chcel zamerať na určitú tému. Ale problém je s tým, že v random vlogoch natočíte vždy všetko a všade. A v tematických vlogoch musíte. Auka. Je. Yeah. Musíte sa zamerať na určitú tému, musíte si proste vybrať voľné miesto v house, alebo proste kde chcete. Môžete aj doma na bloni, ale to je jedno. Tam sa to asi nehodí. To je nič. Ale proste musíte si vybrať vhodné miesto, musíte tam proste na určité miesto posunúť tú kameru a robiť všelijaké tie skeče, strihy a neviem čo všetko. A vymýšľať určitú tému na to. Takže ja som sa zatiaľ k tomu ešte neodhodlal, iba k random vlogiskom, ale rozmýšľame, že by sme to začali aj s Frostom robiť. No, a na gamingovom kanáli, ako inak, let's play. No. Zmrt! Skoro ma prešiel. Už by ste nemali ani let's play. Ani tento vlog by som nevydal. Tak smutné, že? Tu máme most. Yes. A myš tam práve plivol. Je prasto. V minulom vlogu grgol, tu plivol, no toto. Ach. Čo vám poviem. No ale to by bolo asi k tomu vlogu všetko. Sice máme ešte dobrú cestu domov, ešte taký kilometr. Ale to je jedno. Takže všetko som asi zhrnul, čo som mal. Nezhrnul, ale povedal. Zhrnúť sa mi to nechce. Takže si to kľudne pretočte, keď ste nepochopili všetko. No, takže pre tento vlog by som sa asi s vami rozlúčil. Aj tuto s Mišom. Nazdar. Takže užívajte deň. Už som chcel povedať, lajkujte, odberajte, komentujte, usmiejajte sa, ale to je asi hláška, takže by som bol copyright, ale ne. Takže, ak sa video páčilo, zanechajte like, nejaký pozitívny koment, ktorý ma popláňa v tom, čo pre vás robím. A poprípade, ak chcete vidieť viac videí, tak a poprípade, ak chcete vidieť viac videí, dajte subscribe. Takže ja sa s vami ľúčim a čup.